Čaute, ja som Teres a pozývam vás na multižánrový festival súčasného umenia v novom svetle, ktorý sa bude konať tento týždeň v Považskej Bystrici. Interpreti ako Fulcrum, Kodiki, Niva, Bajersugar, Cat, Jiří Suchánek, Endemit alebo Jim Hate a mnoho ďalších. Festival sa bude konať tu a v sobotu aj tu.